Čauko, povedzme si dneska niečo o správnej dynamike vzťahu a prečo nemáš ženy naháňať. Nie oslovovať, ale naháňať. Zostaň so mnou. Ak si niekedy pozeral dokument o zvieratách, napríklad o levoch, tak určite vieš, že lev a levica majú rôzne úlohy. Nikdy však levica nevládne levovi, ale vždy je to naopak. U ľuďoch tá dynamika vzťahu by mala byť podobná. Pretože ak je to opačne, ak chlape ten, čo prosí tú ženu o vzťah a naháňajú, dáva dominanciu toho vzťahu do rúk ženy, vtedy ten vzťah je bez chémie, bez lásky, čisto materiálny častokrát. A navyše tá žena zvykne opustiť toho partnera kvôli niekomu, kto sa páči a koho musí naháňať. Navyše si musíš uvedomiť, že niekedy pred desiatkami rokov, keď žena išla po ulici a chlap sa za ňou otočil alebo dal nejaký iný signál, že sa mu páči, tak tá pozornosť toho muža tej žene bola vzácna. Dnes to tak nie je. Dnes dostávajú srdiečka, lajky, správy dennodenne XY krát a tá pozornosť už prestáva byť pre tú ženu zaujímavá. Takže nenaháňaj ženy, miesto toho rob radšej toto. Zvýš svoju hodnotu. Na to, aby ty si nemusel naháňať ženy, ale naopak, aby ženy naháňali teba, čo by prirodzene tak malo byť, tak musíš sa odlišovať a musíš byť lepší od ostatných mužov. To znamená, poprvé, pravidelne cvič. Tvoje telo musí byť dobrý stroj, nesmie to byť rozkysnutá knedla. Musíš pravidelne chodiť buď do fitka, alebo plávaj, bicykluj, rob bojové športy, čokoľvek. Najlepšie všetko z toho. Po druhé, viacej pracuj. Ak máš rozbehnutú firmu, fajn. Ak nemáš a robíš na niekoho, tak skús popri práci, popri svojej robote niečo vymyslieť, tak, aby si sa osamostatnil. Alebo napríklad tú prácu, ktorú robíš, skús robiť na vlastnú päsť. Po tretie, musíš sa každodenne prekonávať. Je to veľmi, veľmi dôležité. Musíš každý deň robiť niečo, čo sa ti nechce, ale spravíš to. Je o tom samostatné video, skúsi ho pozrieť. Po štvrté, oslovuj viacej žien. Počítaj s tým dopredu, že 8 z 10 ťa môže poslať do prdele. Nemusí to byť hneď, môže to byť až keď budete spolu písať. Ďalej, musíš vylepšiť svoj profil na online zoznamkách. Musíš tam mať dobré fotky, dobrý profil. Musíš takisto vedieť dobre komunikovať. Je o tom samostatný short, keď sa ti nedarí na zoznamkách, pozri si ho. Takže sa rozhodni, ktorým mužom ty chceš byť, či chceš byť ten loser, ktorý ženy otravuje, naháňa, len preto, aby sa s tým vyspali alebo mali s ním vzťah, alebo či chceš byť muž, ktorého ženy keď spoznajú, tak ho chcú poznať viac a viac a viac a viac. Takže pracuj na sebe, daj odber, daj like a keď si nevidel video o disciplíne, nájdeš tu a video o prekonávaní sa tu.